V prvom rade vydávať jednoduchým a priamým spôsobom svedectvo o Bohu, ktorého nám zjavil Ježiš Kristus. To znamená, že tento dokument hovorí, že základným prvým a najdôležitejším spôsobom, ako evangelizovať, je svedčiť. Svedčiť v prvom rade môžeme svojim životom, to je tzv. Nepriama evangelizácia, kde tým, čo žijeme, ako sa správame k tým druhým ľuďom, vydávame svedectvo, ale ten istý dokument hovorí, že to nestačí. Skôr či neskôr treba prejsť k svedectvu slova. A my by sme mali byť pripravení stať sa svedkami. A otázka je, čo slovo svedok znamená? Keď by sme si nazreli v slovníku, tak by sme zistili, že je to právny termín, ktorý sa používal pri človeku, ktorý má istú spomienku na istú udalosť. Zažil niečo a väčšinou viete, že svedkovia sú pri súdnom procese a ten sudca chce od vás fakty. Jeho nezaujímajú vaše citové výlevy a čo všetko ste poprežívali a on chce fakty. A tak jedna z vecí je, že svedok je ten, ktorý podáva faktickú správu o tom, čo zažil, čo videl. To znamená, že dosvedčuje isté fakty. Tá druhá vec vyzdáva postoj k tomu. To znamená, nestačí, že ja len vám hovorím, čo som videl, mňa sa to nedotýka, so mnou to nič nemá. Nie takýto formy odosobneného svedectva.